tak, že na tomto svete je naozaj hrozne veľa sáčkov. Kade tade. No a na to, aby sme ich mohli všetky pozbierať, ich musíme najprv všetky spočítať. Zatiaľ sme napočítali 4 sáčky. To je ešte veľmi málo. Ich je oveľa viac. Takže budeme počítať ďalej. Od 5, až pokým nenapočítame úplne všetky. Takže budeme radi, keď sa k nám pridáte. Odštartujem to za chvíľku a pôjdeme od 5. ďalej. OK, pripravíme sa. Pôjdeme na to. Poďme. A 5. sáčok, 6. sáčok, 7. sáčok, 8. sáčok, 9. sáčok, 10. sáčok. Sáčkov plná riť. Ďakujeme! Tak toto bol plastový svet.